teraz, najväčšia bomba prichádza. Kto uhádne, čo to je? First edition Base Charizard podpísaný Aritom. Easy. Umelec, ktorý ho pôvodne nakreslil. Osobne podpísaný. PSA 7, podpis desinka. Hodnota tejto karty sa pohybuje zhruba okolo 15-20 tisíc. Je to akože tiež ťažko povedať, ale 9 kusov na svete tak, s podpisom. Takže Holo Charizard First Edition. Toto je sick. Toto je insane. Takže Strašne toto je, že David smutný bere. Takže toto sa nám chceli ukázať, že takéto